Myšlienka, ak by som chcela, aby sme aj dnes zostali v tomto našom príbehu, v ktorom sme boli v Evanjeliu podľa Jána, kde sme sa pozerali na najprv na Ježišovo skriesenie, ale potom aj, mohol by som povedať, že taktiež veľmi dôležité stretnutie Ježiša s jeho učeníkmi. A dnes by som chcela, aby sme sa pozreli do posledného oddielu, ktorý máme zapísaný v Evanjeliu podľa Jána, 21. kapitole. Od 1. po 19. verš si prečítame. Takže Evanjelium podľa Jána, 21. kapitola, od 1. verša budeme čítať. A tu nám slovo Božie takto vraví. Potom sa Ježiš znova ukázal učeníkom, a to pri Tiberiackom mori. Zjavil sa takto. Boli tam spolu Šimon Peter, Tomáš, nazývaný Didymos, Natanael z Kány Galilejskej, Zebedejovi synovia a dvaja ďalší z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. Povedali mu, aj my ideme s tebou. Vybrali sa a vstúpili na loď, v tú noc však nič nechytili. Keď sa už rozhodnilo, Ježiš stál na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Ježiš im povedal, deti, nemáte niečo zajesť? Odpovedali mu, nie. Na to im povedal, spustite sieť napravo od lode a nájdete. Spustili teda a už ju nevládali ani vyťahnuť pre množstvo rýb. Učeník, ktorého mal Ježiš rád, povedal Petrovi, to je Pán. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli na loďke, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi na 200 lakťov a ťahali za sebou sieť s rybami. Keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahrebu a na nej naloženú rybu a chlieb. Ježiš im povedal, doneste z rýb, ktoré ste teraz chytili. Šimon Peter teda vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepotrhala. Ježiš im povedal, poďte sa najesť. A ani jeden z učeníkov sa neodvážil opýtať sa, kto si ty, lebo všetci vedeli, že je to Pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a podával im, podobne aj rybu. To sa Ježiš už tretí raz zjavil učeníkom potom, ako vstal z mŕtvych. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra, Šimon, syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako týto? Odpovedal mu, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje baránky. Opýtal sa ho znova po druhý raz, Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on odpovedal, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Spýtal sa ho aj tretí raz, Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz pýtal, máš ma rád? A odpovedal mu, pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Amen, amen, hovorím ti, kým si bol mladší, opásal si sa sám a chodil si, kde si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruku a iný ťa opáše a bude viesť, kam nechceš. To povedal, aby naznačil, akou smrťou oslávi Boha. Keď to povedal, vyzval ho, nasleduj ma. Toľko prečítané zo slova Božieho. Zase tu máme taký trošku dlhší oddiel, ktorý nám ale dáva taký plnší obraz o tom, čo sa dialo s Ježišom, čo sa dialo s učeníkmi. A tu môžeme vidieť taký zaujímavý príbeh. Ježiš sa zase zjavuje učeníkom. Tentokrát neboli všetci učeníci, ale sú tu napočítaní 7 z učeníkov, s ktorými sa Ježiš stretáva. A vidíme, že prichádza na to miesto, na ktorom ich aj prvýkrát stretol pri rybárčení. A veľmi akoby podobná je táto situácia, táto epizóda, ktorú túto čítame, ako
tá, ktorú čítame v Evanjeliu podľa Lukáša v 5. kapitole, v prvých 11 veršoch, kde čítame o tom, ako Pán Ježiš prišiel a stretol sa teda s učeníkmi a taktiež ich vyzval, že by hodili siete, že by lovili. A podobne bola taká situácia, že nič nechytili, ale na Ježišovo slovo hodili siete a chytili tie ryby. Podobná epizóda sa opakuje aj tuto, kde vidíme Ježiša, ktorý ich vyzýva, aby zahodili siete a že by chytili ryby. A to toľko veľa bolo tých rýb, že sa aj siete začali trhať. Ale neroztrhali sa. Jedna z tých základných myšlienok, ktorou sa aj končí tento oddiel, ale ktorú Ježiš mal počas celej služby, je to, že vyzýval ľudí, aby ho nasledovali. A presne tento 19. verš, ktorý sme prečítali, sa končí s tými slovami, že Ježiš hovorí Petrovi, nasleduj ma. Toto bolo aj slovo, ktorým oslovil týchto istých učeníkov niekoľko rokov predtým, kde ich taktiež vyzval, choďte za mnou, nasledujte ma. A tam je zaujímavé, že používa taký výraz, že a učiním z vás rybárov ľudí. Znovu vidíme učeníkov, že sa vrátili k tom ich pôvodnom zamestnaní. A mohli by sme nad tým rozmýšľať, že čo ich viedlo k tomu, že by sa vrátili späť do tejto práce, keď sa stretli už boli so zmrtvých stalým Ježišom. A Ježiš už v predchádzajúcom oddieli, v 20. kapitole sme čítali, že im hovorí, že tak ako mňa Otec posiela, teraz ja posielam vás. Zdá sa, že Ježiš im dal úlohu, ja vás posielam, že by ste išli, a ich vidíme, že nešli nikam, ale odišli ku jazeru a vrátili sa vlastne k rybárčeniu. Vieme si predstaviť, že aký mali zmetok aj oni v svojej hlave. Veď aj tuto čítame, že ani nevedeli celkom rozoznať, že to je naozaj Ježiš. Aký toto bol zmetok, ktorý prežili za tieto posledné dni? Najprv pozerali na svojho učiteľa ako na toho, s ktorým všetko budú môcť urobiť, vo všetkom zvíťazia. Niektorí z nich si dokonca mali také predstavy, že teraz ich on povedie do vojny a že zvíťazia nad Rímom. A potom zrazu vidia svojho učiteľa, svojho pána, ako visí na kríži a potom už aj ako skonáva. A zdá sa, všetkému prišiel koniec. A potom veľmi rýchlo potom onedlho zistujú, že Ježiš predsa len vstal z mŕtvych. Stretol sa s nimi a zase niekoľko dní prešlo, zase sa s nimi stretol a zase čítame niekoľko dní prešlo a po tretíkrát teraz čítame, ako sa Ježiš ukázal učeníkom. Toto bol proces, cez ktorý oni potrebovali prejsť, aby pochopili to, čomu ich Ježiš pozýva. Potrebovali vlastne aj Ducha Svätého, ktorý by ich tom viedol, ktorý by ich tom posilňoval. A keď sa pozrieme, toto sa nám evanjelia končia. Končia tým, že Ježiš sa stretával aj s učeníkmi po tom, čo vstal z mŕtvych. A skutky apoštolov pokračujú tu, kde končia evanjelia. V tom, že Pán Ježiš vstúpil do neba a bol zoslaný Duch Svätý, ktorý splnomocnil učeníkov, aby išli a že by robili presne to, k čomu ich vyzval Ježiš ešte tuto v 20. kapitole Evanjelia podľa Jána. Ja vás posielam, aby ste išli a že by ste zvestovali túto dobrú zvesť, aby ste zvestovali evanjelium. Ale aj oni potrebovali chvíľu, aby cez všetky tieto veci prešli, aby mohli správne pochopiť, aby mohli správne spracovať všetko, čo sa odohralo.
Že by si aj sami uvedomili, že toto nebol sen, že toto nebolo niečo, čo si oni možno vymysleli, ale že toto bola skutočnosť. V tom, že Pán Ježiš naozaj zomrel, ale aj naozaj vstal z mŕtvych a on teraz naozaj pred nimi stojí. Že sa oni s nimi naozaj rozprávajú. Peter je, mohli by sme povedať, tým hlavným hrdinom v tomto príbehu, ak nepočítame Ježiša, lebo s ním tuto Ježiš vedie rozhovor, vedie dialog. Keď aj čítame na iných miestach v písme, tak vidíme, že Peter je zväčša ten, ktorý prvý hovorí. Zdá sa, že bol najrýchlejší, keď bolo treba hovoriť, alebo keď treba bolo konať a niekedy v tom aj pochybil. Ale Peter bol jeden z tých, ktorý bol zároveň vždy vymenovaný ako prvý aj v tom zmysle, že Peter mal zvláštnu úlohu alebo zvláštne povolanie aj, aby viedol ostatných učeníkov. Keď nám je podaný zoznam učeníkov, ktorých Ježiš pozval, že by ho nasledovali, tak tam je napísané, že a prvý medzi nimi Peter, ale to slovo prvý je použité v tom zmysle, že prvý ako najvýznamnejší medzi nimi. Lebo keď máme skupinu, je dobré, aby bol niekto, kto bude viesť, kto bude sa snažiť viesť nejakým určeným cieľom. Ale boli tam také chvíle, kedy aj Peter prvý reagoval, prvý hovoril, keď aj neurobil dobre. A tak vlastne čítame, že keď aj Ježiša zatkli, keď ho chytili, tak aj on išiel s ním. Ale keď sa ho pýtali, nie si aj ty jeden z tých, ktorí chodili s týmto Ježišom? On veľmi jednoznačne ukázal, ja s týmto človekom nemám nič spoločné. Ale áno, veď tvoj prízvuk ťa prezrádza, že si aj ty z Galileje ako tento. Určite si aj ty jeden z jeho nasledovníkov. Ja neviem, o čom ty rozprávaš. Zľakol sa z toho, čo sa stane Ježišovi, čo sa stane jemu. A tu ho vidíme znovu v rozhovore s Ježišom. Nebol tu on jediný, nebol on tu sám. Čítame, že aj Tomáš tu bol, s ktorým Ježiš mal niekoľko dní predtým taktiež stretnutie. Bol tam aj Natanael, boli tam Zebedejovi synovia, znamená Jakub a Ján, tí, ktorí aj najčastejšie boli spolu s Ježišom. A ďalší dvaja z učeníkov, ktorí nám nie sú vymenovaní. Vrátili sa k svojmu prvému povolaniu, k rybárčeniu, ale čítame, že celú noc lovili a nič nechytili. Viem si predstaviť sklamanie, ktoré prežili v tomto, že si povedali, v tejto oblasti sme zlyhali. Možno Peter ešte stále prežíval túto, že stále mu bolo na mysli, že zradil Ježiša. Že si povedal, v tomto sa mi nepodarilo zotrvať až do konca. A teraz som prišiel k tomu, čo som celý život robil, lovil ryby, celú noc som lovil a nič som nechytil. To vie úplne zničiť človeka, keď robíme niečo a keď sa nám nedarí. Keď sa nám nedarí a všetko robíme, ako čo sme aj doteraz robili, ale jednoducho sa nám nedarí. Jednoducho nevidíme výsledky, ktoré by sme očakávali. A do tohto vstupuje Pán Ježiš. On ich vyzýva, že by spustili sieť napravo od lode a že tam nájdete ryby.
Tentokrát nič nevidíme, že by niekto od týchto učeníkov niečo povedal. Keď sa prvýkrát s nimi stretli, tak Peter bol zase ten, ktorý povedal, vieš čo, my sme celú noc lovili, ale na tvoje slovo hodím tú sieť. Mohol mu povedať, ale čo sa ty rozumieš do rybárčenia? Ty mňa ideš poučovať, toto je moje zamestnanie, ty mne ideš hovoriť, že čo ja mám robiť. Celú noc sme nechytili, teraz nad ranom sa už nedajú chytiť ryby. O čom ty rozprávaš, že by som ja hodil sieť? A Peter aspoň v tejto oblasti sa poučil, že tentokrát ani len to nepovedal, ale hodil siete a tie siete boli preplné. A veľmi zvláštne je, že nám dokonca je napísané aj presný počet rýb, ktoré chytili. 153. A nad týmto číslom, nad týmto počtom sa mnohí ľudia snažia, lámu si hlavu, že čo toto môže znamenať. A nie nemôžem s presnosťou tvrdiť, že prečo práve tento počet, lebo takýto detail, keď je uvedený v písme, tak si môžeme počítať s tým, že je nejaký význam za tým číslom, za tým počtom. Ale jednu zaujímavú vec som zistil, zaujímavý článok som čítal, v ktorom vlastne tí, ktorí skúmajú zvieratá, v tomto prípade, ktoré skúmajú ryby v tomto galilejskom jazere, alebo Tiberiackom, ako je toto pomenované v tomto oddieli, a zistili, že v tomto jazere existujú také druhy rýb, ktoré aj na iných miestach neexistujú. Tým, že každé jazero, tým, že je izolované od ostatných jazier alebo od mora, tak vždy sa tam nájdu nejaké druhy, či už rýb, alebo nejakých iných zvierat, ktoré inde sa nenachádzajú, tým, že sú izolované. A zaujímavé bolo prečítať, že sa vyjadrili, že našli, že 153 druhov rýb našli v tomto jazere. 153 druhov rýb. Ani menej, ani viacej, ale presne tento počet, ktorý nám je tuto zapísaný. Mne toto vlastne nehovorí nič iné, ako to, že Pán, ktorý utvoril túto zem, ktorý stvoril každého jedného z nás, ktorý stvoril každé jedno zviera, každú jednu rybu, každý jeden vták na tejto zemi, ich dokonale pozná. A týmto chcel naznačiť, že on je pánom nad všetkým stvorenstvom. Veď v inom prípade, keď sa nachádzali na tomto istom jazere, keď prehovoril, tak utíšil vietor, utíšila búrka. Tým Ježiš naznačil, že on má moc aj nad prírodou. A tuto znovu, ako by to chcel potvrdiť a im ukázať, ja som ten, ktorý má vo svojich rukách všetkú moc. Ale ešte jedna zaujímavá vec, ktorú tuto vidíme. Oni chytili tie ryby a keď už prišli, hovorí, že keď vystúpili na breh, videli už rozložené, pripravené jedlo a aj ten oheň však, ktorý bol založený a na nej už bola ryba. On vyslal učeníkov, že by išli chytiť ryby, ale Ježiš vlastne pre nich pripravil z tej ryby, ktorú už mal. Nevieme odkiaľ, ale nejedli z tých rýb, ktoré oni chytili, lebo ešte stále boli v sieti, ich neboli vybrali a ryba už bola na ohni. Sa pripravovala. Pán Ježiš je ten, ktorý nás pozýva, aby sme mu slúžili, aby sme ho nasledovali, ako sme to videli aj v tomto 19. verši, ale on nám dáva na to silu, aby sme mohli vykonať všetko to, na čo nás pozval.
Veľmi ľahko sa môžeme vyhovoriť, ja to nemôžem, ja nevládzem, ja nie som dosť silný, ja nie som dosť múdry, ja nie som dosť šikovný. Ale Pán jednoducho hovorí, poď za mnou, nasleduj ma. Keď Boh pozval Mojžiša, aby vyviedol izraelský ľud z Egypta, mal výhovorku o to, ale kdeže budú mňa počúvať? Ale ja ani neviem rozprávať. A ja neviem ani, kto si ty, čo poviem, kto ma posiela. A Boh mu trpezlivo na tieto otázky odpovedá a poukazuje, ja budem s tebou. Ja ťa pozývam, aby si ma nasledoval. Ja ťa pozývam, aby si urobil to, čo od teba chcem. A na tebe je, že by si to vykonal. Ja budem s tebou. Alebo keď zoberieme príbeh Gideona v knihe Sudcov, kde mali mnohotisícové vojsko. A Boh najprv povedal, všetci tí, povedz ľuďom, že všetci tí, ktorí sa boja, môžu ísť domov. A mohol si možno Gideon pomyslieť, no odíde pár stoviek ľudí a to bude to. Odišla 2/3 ľudí odišli. A Boh povedal, ešte stále vás je veľa. Nakoniec ich zostalo 300 mužov, ktorí sa borili s oveľa silnejším midianským vojskom. Ale Boh mu znovu ukázal, ja budem s tebou. Ty len urob to, čo od teba, čo som ti povedal, čo som od teba žiadal. Ja budem s tebou a ja vykonám to, čo som zasľúbil. A mnoho ďalších príkladov nachádzame, kde sa nám znovu aj znovu potvrdzuje, že Boh nás pozýva, aby sme ho nasledovali a že by sme urobili to, čo on od nás žiada. Aby sme mu slúžili, aby sme slúžili svojim blížnym, aby sme ho milovali, aby sme milovali svojich blížnych a že Boh učiní zo svojej strany oveľa viacej, ako čo si to vieme aj predstaviť. A tu keď sa najedli, vtedy začína rozhovor s Petrom. A Ježiš sa ho pýta, a tuto máme jednu zase takú vec, ktorú keď z prekladu nevieme celkom zistiť. Ale trikrát vlastne máme tú otázku, kde Ježiš sa pýta, miluješ ma? A Peter hovorí, vieš, že ťa mám rád. Slovo, ktoré používa Ježiš, aj slovo, ktoré používa Peter, nie sú rovnaké. Čo sa do určitej miery môže aj zo slovenského prekladu zistiť. Že Ježiš sa pýta, miluješ ma? A Peter neodpovedá, vie, že ťa milujem, ale hovorí, vie, že ťa mám rád. O čo tuto ide? V gréčtine, v ktorom bol napísaný Nový zákon, existuje niekoľko slov, ktorým sa vyjadrovala láska. Jedna z tých, ktorá verím, že nám je známa, je agape, ktorá hovorí o hlbokej láske, o obetujúcej láske. Hovorí o tej Božej láske, ktorá sa zjavila v Ježišovi Kristovi. A potom existuje aj druhý druh lásky, ktorá je fileo, ktorá je taktiež láska, ale je menšia, slabšia. Je to skôr ako taká bratská láska. Meno mesta Filadelfia, jeden zo zborov, do ktorého bol poslaný list v knihe Zjavení, vlastne pochádza, má v sebe toto slovo philos, phileo. Takže Filadelfia znamená bratská láska. Takže Ježiš sa opýta, ty mňa miluješ, ale používa toto slovo agape. Ty mňa miluješ takouto láskou? A Peter odpovedá, Pane, ty vieš, že ja teba, Fileo, že ja teba mám rád.
A druhýkrát opakuje túto otázku a pýta sa, ty mňa miluješ, teda tou láskou veľkou, ktorou aj ja teba milujem. A Peter hovorí, pane, ty vieš, že ja teba mám rád. Fileo znovu používa toto slovo. Ale tretíkrát, keď sa ho pýta, tak aj Ježiš sa pýta s týmto slovom fileo. Máš ma rád? Ty mňa fileo? A Peter hovorí, ale pane, ty vieš všetko. Ty vieš, že ťa mám rád. Môžeme sa pýtať, prečo vôbec tento rozhovor? Prečo sa vôbec Ježiš takéto niečo pýta? A jedna z vecí, s ktorou som sa ja s Petrom tuto stotožnil v tejto chvíli, kde Pán Ježiš sa pýta, či ma miluješ a používa toto slovo, táto obetujúca láska. A ja som veľakrát, podobne ako Peter, bol v takom stave, že som nedokázal povedať, áno, pane, ja teba milujem takou istou láskou, ako ty miluješ mňa. Také by som nikdy ani nemohol povedať, lebo láska, ktorú Boh ku nám má, my takou láskou nikdy nebudeme môcť milovať. Ale môžeme ísť tým smerom. A v tom zmysle, podobne ako Peter, som si uvedomil, že ja môžem pred Pánom maximálne povedať, pane, a ja teba len mám rád. Nedokážem ťa milovať tak, ako ty miluješ mňa. Ty mňa miluješ s veľkou láskou a ja teba môžem len s tou mojou obmedzenou láskou. Ale chcem, pane, aby si vedel, že ťa mám rád. Aj keď nemám v sebe tú veľkú, obetujúcu, agapé lásku, ale pane, vedz, že je vo mne láska, ktorou ťa mám rád. Pre mňa v tomto okamihu Peter je niekto, s kým som sa mnohokrát mohol stotožniť. A mohol som podobne ako on povedať, pane, ty vieš všetko. A ty vieš v skutočnosti, či ťa ja naozaj mám rád, alebo možno ani len za tú troška fileo lásku nemám kapacitu. Možno iné veci mám rád viacej ako čo teba. Ale prečo Ježiš opakuje túto otázku? Mohli by sme tak povedať, že ako keby chcel niečo z neho na silu vytiahnuť, že by, neviem čo, a keď my sa niekoho stále pýtame jednu istú otázku, tak vie to aj znervozniť toho človeka. Ak sa stále to isté pýtame. No teraz som ti povedal, prečo sa ma stále toto pýtaš? A tak ako keby trošku aj z Petrovej odpovede posledný krát, ako keby sa cítila taká troška, taká nervóza. Pane, ty vieš všetko, ty dobre vieš. Prečo sa ma pýtaš? Ale keď sa pozrieme niekoľko dní skôr, čo sa zdialo, keď Peter sa nachádzal v takej príležitosti, že by zaprel Ježiša, a keď povedal, ja nepoznám tohto človeka, ja nemám žiadny, nie som v žiadnej spoločnosti s ním, koľkokrát to urobil? Trikrát. Trikrát povedal, ja s týmto človekom nemám dočinenia. A teraz potrebuje trikrát odpovedať na túto otázku, áno, pane, mám ťa rád. Trikrát sa ho Ježiš pýta, nie preto, že ho chce ponížiť, nie preto, že ho chce vysmiať, ale preto, že ho skutočne miluje. Pretože mu dáva príležitosť, aby aj svoje zlyhanie
že by oľutoval, že by opravil. A tento Petrov príbeh je aj náš príbeh. Akokoľvek sme aj my sklamali Pána Ježiša, akokoľvek sme aj my od Neho ďaleko odišli, aj ku nám zaznieva táto otázka. Miluješ ma? Máš ma rád? Nie, aby nás ponížil Ježiš, ak by sme aj nedokázali odpovedať na túto otázku. Ale aby sme vedeli aj preskúmať seba, svoje srdce, aby sme vedeli definovať, ak nedokážem povedať ani len mám ťa rád, Pane, tak potom viem, na čom mám robiť v sebe. Pán sa ho pýta, po všetkom, čo prešli, po všetkom, čo urobil pre nich, Pán im chce ukázať, že On je tu s nimi aj ďalej. Neodchádza. Aj keď oni sa rozbežali, aj keď oni sa rozutekali, ale On je tu pri nich. Celé toto stretnutie bolo o tom, aby ich upevnil v tom povolaní, ktorým ich povolal. Takéto stretnutia, verím, že Petrovi veľmi veľa pomohli. Že by aj ten možno pocit viny, ktorý mal, ktorý prežíval, aby prekonal. A vtedy, keď bol zoslaný Duch Svätý, tam čítame v 2. kapitole skutkov, kázeň, ktorú hovoril, to bola kázeň človeka, ktorý je odvážny a ktorý bol smelý a ktorý vedel, ktorý mal istotu, ktorý vedel, čo chce. Verím, že aj toto stretnutie Ježiša s Petrom bolo jedno z tých, ktoré pomohlo Petrovi, aby prekonal ten pocit, ktorýkoľvek pocit, ktorý mal v sebe, že zaprel Ježiša. On sa rozhodol ísť za Pánom a už viacej ho nikdy neopustiť. Naplniť toto pozvanie, ktoré Ježiš mu povedal, nasleduj ma, ale aj druhá vec, ktorú Petrovi špecificky povedal, aby pásol jeho ovce. Že by sa staral o tých, ktorí boli zverení Pánovi, ktorí patrili Pánovi. Aj nás Pán pozýva, aby sme ho nasledovali. Podobne ako to urobil aj s Petrom. Pozýva nás, aby sme ho nasledovali, aby sme mu slúžili, aby sme slúžili aj jeden druhému. Aby sme aj my v istom zmysle pásli Božie ovečky. Aby sme jeden druhému pomáhali v tom, aby sme sa priblížili k Pánovi. Tento príbeh Veľkej noci je príbeh o víťazstve. Je príbeh o nádeji, ktorú môžeme mať v zmrtvých stalom Pánovi Ježišovi Kristovi. A kiež by to bola nádej, ktorú si neuvedomujeme len raz do roka, kedy si pripomíname vzkriesenie Pána Ježiša Krista, ale kiež by táto nádej bola prítomná v našom živote každý deň. Aby sme každý deň sa pozerali na Pána Ježiša Krista. A že by sme vedeli, že od Neho prichádza všetka moja nádej, všetko, čo mám, moja spása, moja pomoc. Že by sme v Neho dúfali, v Neho sa nádiali v každej chvíli a nebudeme vtedy zahambení. Jemu ich naozaj sláva, chvála za všetko, čo učinil a čo ešte učiní. Amen. Amen.